so mnou? CR7. Ja som myslela, že si povedal, že ty. Dobre. A ideme točiť? Touch my body challenge. No a spočíva to v tom, že jeden si zaviaže oči alebo dá si čapicu. Názorná ukážka. Tak to je vidieť. Teba kopneš do zadku, nie? Dobre, takže názorná ukážka bola takáto mimo čapica, že? Aha, fakt mi to Takto to budeš mať počas videa, dobre. OK. Mimo čapica. Takže kto začne? Ty. Jaj. Raz, dva, tri. Cigarety. Raz, dva, tri, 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 cigarety. Ale ten si to obe nechce vidieť. Možno je trošku rozmazané. No, možno trošku, lebo jej padol telefon do záchoda, no. Pretože je trošku špinavý. Ja som si Monka domácka. Môžeš. Toto. Áno. Yes! Dobrý bod. No. Kde? Ešte raz. Nie, to nebolo. Počkaj, musím sa na to otočiť. Dobre. To je to tak. Ty si... Lebo Tuto takto som chcel nafejkovať tú rytmu. Lebo keby to je oné zadok, tak by si nemusel dať najprv do oné teplaky. Pokračujeme. Ideš. Ja sa bojím! Ty kokos, ešte raz. Ešte raz. Tuto? Áno, jak si to uhadol. Lebo takéto je, ja poznám tú kožu, taká ohnutá, také, poznám, ja to poznám, také. Ahoj, no. To bol jazyk. Nie, odliznutý prst. Ty! Lebo ja na jazyku máš také oné. Čakaj. Čakaj, no ešte. To bola určite noha. Ale kde? No, tuto. Áno, toto. Lebo ja som cítil to, lebo tu máš taký sval a to je Aha. cítiť. Ja všetko som zatiaľ uhádol. No. Dlaň? Toto. Áno. Totok. Totok. Neviem, jak sa to volá. No. Čo ešte? Tu? Áno, totok. Ja, no, tak. O pár centimetrov vedľa. Všetko uhádneš. To som hneď zacítila podľa tohto. To čo bolo?
Tu niekde, určite. Áno, toto tu. No dobre. Ja som ti to vrátil, ty si mi dal nos a obliznutý prst. Dáme posledné kolo? No. To patrí k tomu. Dovnútra tu aj len sa dajú nájsť. Idem. Sadnúť! Ešte. Tutok. Nie. A kde? Tu. Je tu. Prečo ja som nehovorila, či koľka ty. Druhý. Ja neviem, čo ti mám dávať. No môžeš. Počkaj, musím si to rozmyslieť. To bolo jasné. Sakra. Dobre, takže toto by bolo Všetko? a nezabudnite dať like a Odber. bučí sa s vami Sima? a Silari 7. Nezabudnite dať like a Odber. A čaute. Ďalšie videa. Ber. Čau. Ber, dobre.